Ahojte. Muničák vám dneska prináša predstavenie dvoch slávnych mečov, normanského meča a saracenského šamšíru zo slávneho obdobia európskej histórie z 11. a z 12. storočia, kedy európska civilizácia viac ako na 200-250 rokov ovládala územie Blízkeho východu, to znamená Izrael, Palestína, časti Turecka, Sýria, a kedy viac ako na 100 rokov sme kontrolovali územie Jeruzalema. So mnou je tu dneska Peťo z klubu vojenskej histórie Bagras, ktorý nám predstaví jednotlivé zbrane. Peťo, aká je teda história normanského meča? Normanský meč je zbraňou, ktorá pochádza od Normanov, teda potomkov Severanov, ktorí sa osadili na severe Francúzska. A je to zbraň, ktorú sme mohli vidieť aj v rôznych iných významných historických bitkách, napríklad v bitke pri Hastingse, kedy William Dobyvateľ porazil Harolda a dobil Anglicko. Akú históriu má šamšír? Šamšír je oproti tomu zbraň z Blízkeho východu, je to perská zbraň, ktorej názov v preklade znamená chvost tigra. Je zahnutá a bola využívaná v naozaj na širokom území kvôli tomu, že bojovníci na Blízkom východe prepadali karavány a bojovali proti rôznym nepriateľom. Zbraň sa teda pohybovala naozaj od rozmedzia Iránu súčasného až po celý sever Afriky. Keď sa na tie dve zbrane pozerám, vidím, že sú diametrálne odlišné od seba. Rovná čepel voči zahnutej čepeli, priečka jedna veľká, druhá malá. Porozprávaš nám niečo o tých jednotlivých technických detailoch a o technikách, ako sa tie zbrane používali? Môžeme vidieť, že normanský meč je rovnou zbraňou, ktorá je na obidvoch stranách brúsená. Táto výhoda spočíva najmä v tom, že v bitke sa zbraňou presýkame cez nepriateľa, narážame do heliem, do zbroje, od čepele. Jedna zo strán čepele sa nám môže otúpiť, máme stále druhú stranu čepele, čo nám v podstate umožňuje oveľa dlhšie využitie. Zároveň materiál dobový nebol taký kvalitný ako súčasný, tým pádom zbrane sa mohli topiť oveľa rýchlejšie. Okrem iného, čepel, ktoré brúsená z oboch strán, nám umožňuje rôzne techniky, kedy sekáme obidvoma stranami meča. Na čepeli ma zaujala veľmi výrazná drážka, ktorá je plochá a málo hlboká. Aký bol jej účel? Žláp na meči má niekoľko funkcií. To prvou je to, že robí čepel oveľa tuhšiu a pružnejšiu. A ďalší dôležitý moment je ten, že s využitím rovnakého množstva materiálu vieme dosiahnuť širšiu a ľahšiu čepel. To znamená väčšie zranenie pri bode, hej? Presne tak, keď prebodne nepriateľa a rozťahne ráno do väčšej šírky. Okrem iného, ako si spomínal, sú tu veľmi výrazné dlhé priečky. Priečka najprv v prvom prípade kryje ruku bojovníka, ktorý drží zbraň, to je to čepel nás sklzne po ostri dole a priečka ju zastaví. Druhý veľmi výrazný prvok je táto kovová hlavica. Hlavica okrem toho, že vyvažuje nám zbraň v ruke a zabráni tomu, aby nám zbraň z ruky vyletela, zároveň nám zlepšuje kontrolu, keď držíme zbraň oboma rukami, vďaka hlavici presne vieme, ktorým smerom nám smeruje čepel. A potom, ak sme blízko nepriateľa, takisto aj priečka aj hlavica funguje rovnako ako zbraň. Neviem si predstaviť, že náraz z takejto priečky smerom do tváre, alebo hlavice na spánok, alebo takisto do tvárovej časti môžu byť nepríjemnými zásahmi, ktoré sú hlavne výhodné v naozaj v boji na blízko, keď sme natlačení jeden na druhom a neviem využiť ostrú čepel a tým pádom viem využiť takéto drvivé zranenia. To znamená, pri boji vo formáciách, keď sme stisnutí, nedokážeme sa poriadne ani hýbať, potrebujeme malé, krátke, prudké údery. Zatlačíme nepriateľa pod seba a dobijeme ho smerom do spánkov alebo do temena hlavicou a naozaj takáto silná rána vie naozaj spôsobiť vážne poškodenia. Vidím zase, že šamšír má výrazne ostrú špičku, ktorá je zakrivená. Aký bol účel tejto úpravy čepele? Naozaj je to taká nahnutá ihla, ktorá je úplne tenká čepel, ktorá sa postupne rozširuje, umožňuje to, že aj napriek tomu, že bod zahnutou zbraňou je niečo slabší, lebo nesmeruje rovno dopredu, sa kompenzuje práve takýmto nábehom, kedy to, čo nevieme preseknúť, kvôli tomu, že tá čepel je o niečo ľahšie a to zahnutie nám neumožňuje takú prieraznosť materiálu ako v rovnej čepele, tak práve takýto cieľ vieme prebodnúť tou čepelou a zároveň bod vedený ohnutou čepelou, ktorú vidíme, nám umožňuje ísť po zabrzdení čepele aj zakryť nepriateľa. Tým pádom vieme prekonávať jeho obranu. Priečky sú však oveľa menšie, stále ich vieme využiť podobne ako pri meči, avšak nie až tak efektívne. Priečky fungujú ako úplne že záchrana ruky. Na druhú stranu táto zbraň nebola veľmi určená na zrazy, kedy sa dostávame totálne natlačené nepriateľa. Oveľa viacej využívame to, že sme mobilnejší, rýchlejší a vieme využiť tie najlepšie vlastnosti. Manipulátor zbraňou zautočí na slabú čas, prebodnúť to, čo potrebujeme. Zahnutá čepel mi evokuje zase, že je to rezná zbraň pre jazdca. Presne tak. Zahnutá čepel
keď ju s ňou sekáme z koňa, tak celý kôň tlačí a ťahá náš útok dopredu a to zahnutie čepele spôsobuje to, že z oseku priamo plynulo prechádzame do rezu a to znamená, že spájame tieto dve silné prvky útoku do jedného a tým pádom posúvame nepríjemné zranenia. To znamená, využívajúc kinetickú energiu koňa, zväčšujem zranenie, ktoré dokáže môj meč spraviť. Na ukážkach, ktoré môžeme vidieť, kde používame meč, môžeme vidieť, že naozaj tie rany sú veľmi ostrými, idú cez materiál veľmi precízne a či už teda prekonávame v tomto prípade ananás alebo nejaký kus mesa, nerobí mu problém prejsť cez jedno či cez druhé. Vidíme, že kosti, cez ktoré sa zbraň preráža, nepôsobia žiadne problémy. Naozaj v Machiavejskej Biblii môžeme vidieť, že s obdobnými mečmi presekávajú ľudí od ramena po panvovú kosť. Samozrejme, tieto útoky sú silnejšie, najmä kvôli tomu, že sú vedené z koňa. Nie sú vedené iba silou ruky bojovníka alebo jeho tela, ale takisto kinetickou energiou, ktorú vykonáva jazdec svojim jazdeckým útokom. Avšak môžeme vidieť, že aj tie útoky, ktoré vedieme rukou, sú dostatočne silné na to, aby prenikali cez rebra, či dokonca v tomto prípade prasačie nohy, ktoré sú oveľa silnejšie než kosti na ľudskej ruke, sú porovnateľné so stehennou kosťou. Šamšír oproti tomu, aj keď sa nezdá aj subtilnejší, vie vyprodukovať takisto veľmi slušnú energiu pre útoku. Práve to spojenie tej reznej sily s tou sečnou nám umožňuje cez nekrytého nepriateľa naozaj prenikať veľmi hlboko a či už bodom, ale najmä tie seky sú naozaj krásne rovné a precízne. Vyzerá to, ako keby sme naozaj že lúčom rezali danú vec na časti a takisto kosti pre ňoho nie sú takým problémom, nakoľko vie cez ne vďaka dostatočnej dobrej technickej základni prenikať. Mohol by si nám predstaviť zbrane, ktoré tu za Muničák od firmy Cold Steel predstavuješ, ich technické parametre alebo možno spôsob výroby? Cold Steel sa zhostil úlohy výroby kopie historických zbraní naozaj veľmi pekne, aspoň mne sa páčia obrovsky. Predpokladám, že aj tebe, pretože tieto sú už tvojím vlastníctvom. Na rozdiel od historického originálu používa modernú oceľ. Na meče je to uhlíková oceľ 1055, ktorá má ďaleko lepšie vlastnosti ako pôvodná. Ale inak všetky ostatné detaily sú také, ako kedysi boli. Už sme si predstavili drážku, dvojité ostrie, oceľovú priečku, hlavicu, ktorá je spravená podľa skutočných nálezov historických originálov. Takisto rúčka robená rovnakou technológiou, to znamená pôvodne jadro oceľové, potiahnuté drevom a na tom prírodná koža. Šamšír zase má rúčku vyrobenú z bývolieho rohu a priečky sú mosadzné. To, čo je ešte ďalšie krásne spracovanie Cold Steelu, je šamšírové púzdro, takisto bývolia koža, mosadzné kovania a pri Normane, tak ako bolo v pôvodnej technológii, kovové konce, drevená pošva potiahnutá kožou. Je to meč, ktorý je doslova bojovo pripravený a takisto veľmi pekný aj ako dekoračná záležitosť na stenu. Ale poďme sa porozprávať viac o tom, čo máš ty na sebe. Vidím, že si v kostýme saracenského bojovníka, takže povedz nám niečo o tom, čím boli typickí. Bojovníci na Blízkom východe nečelili problémom ako európski rytieri, nemuseli vyslovene, že dobíjať na malom území nejaký cieľ, mali oveľa väčšiu možnosť pohyblivosti a tak ďalej a to zmenilo ich spôsob boja. Zbroj, ktorú vidíte na mne, pozostáva z rôznych segmentov, je to ľahší typ zbroje, šupinová zbroj, ktorú máme vyrobená z veľmi malých šupín, ktoré sú našité na kožnom základe a umožňujú relatívne dobrú pohyblivosť. A takisto zvyšné časti tela, ktoré si potrebujem kryť, ako napríklad predlaktia, ktoré sú vystavené niekedy hrozbe útoku od nepriateľa, mám kryté ďalšími malými segmentami. Aj na Blízkom východe boli ťažkodení bojovníci, ale tá hlavná časť armády bola odená napríklad takto, ako majú napríklad túto byzantského pôvodu šupinovú zbroj. To znamená, ak som to dobre pochopil, Saracen je primárne bojovník na koni, vysokomobilný, ktorý dobíja územia tým, že má koňa, že dokáže pokryť veľké územie relatívne rýchlo. Tá pohyblivosť je motom nielen celej armády, aj toho jednotlivca. Presne tak, lebo keď som na koni a strieľam z luku, som nútený sa vedieť otočiť, zaotočiť na nepriateľa, potrebujem sa vedieť načinúť ako dopredu, tak uhnúť dozadu. Naozaj na tom koni musím byť ako doma, musím sa vedieť dobre hýbať a preto tá zbroj musí byť veľmi dobre pohyblivá a zachytiť tie útoky, ktorým sa nedokážem uhnúť. Predstavme si teraz, ako vyzeral križiacky bojovník. Máme tu. Áno, toto je seržant.
templársky seržant, ktorý je ukážkou tej elity, ktorá bojovala na Blízkom východe v 12. storočí. Môžeme si všimnúť, že celá jeho zbroja je prekrytá reholným odevom, ktoré je zdobené červeným krížom, avšak pod reholným odevom by sme mohli vidieť zbroj, ktorá siaha od jeho ramien až skoro do polky jeho lítok. Pozerám, že veľmi krásne spravené krúžky, ktorý každý jeden je zanitovaný a preložený, myslím, aspoň ďalšími 6 krúžkami. To znamená, predpokladám, že preseknutie jeden takéto... krúžok ide presnejšie cez 4. Cez 4? Aha, áno. Nevidím to presne. Sú to 4 ďalšie krúžky, ale je vďaka práve tomu zanitovaniu krúžkov, a tak ako boli robené tie dobové, môžeme dosiahnuť to, že je to naozaj nepreniknuteľná sieť pred nepriateľskými útokmi. Preto, ale aby sa mohol vysporiadať so silnou ránou, ktorá do neho smeruje, musí mať pod celou zbrojou oblečenú takúto prešívanú podzbroj. Tá je vytvorená z mnohých vrstiev látky, lánu a vlny a pôsobí ako taká tlmiaca vrstva pod celou zbrojou. To, čo na ňom vidím, veľmi zvláštne oproti tomu, čo poznám, je jeho hrncovitá prilba. Áno, tento typ helmy sa používal v druhej polky 12. storočia, nazýva sa kalota a má veľmi dobré vlastnosti, čo sa týka prenášania útokov do strán pri prípade z boku alebo spredu na druhú stranu. Rany, ktoré idú z vrchu na helmu, na nej zostávajú, avšak tá vrchná časť helmy je vytvorená z naozaj veľmi pevného a oveľa hrubšieho materiálu než celý zvyšok helmy. A zároveň tu máme ešte aj veľmi dlhý nánosník, ktorý zabrzďuje ránu, ktorá by chcela prejsť do tváre, tak zlízne sa takto po boku. Zaujal ma ešte jeho štít, ktorý mi príde hodne veľký. Áno, mandlový štít. Mandlový štít je vytvorený z dreveného korpusu, ktorý je potiahnutý surovou kožou. Tá po vyschnutí naozaj vytvrdne na veľmi odolný materiál, ktorý chráni vlastne drevený korpus pred nárazmi a takýto veľký štít chráni v podstate celého bojovníka spredu a v prípade nákloní celú jednu jeho stranu. Naozaj, ak vidíš tú masívnu zbroj, ktorú má na sebe bojovník, veľký štít, ktorým ešte znásobuje túto ochranu svojho tela, tak si môže dovoliť aj možno o niečo pomalšie pohyby, na druhú stranu veľa rán vychytá. Ako sa na ňo pozriem, tak mi to pripomína taký malý bojový tank oproti Saracenovi, ktorý bol nejakou takou dnešnou ľahkou pechotou. Ďakujeme Kryžiakovi. Poprosím ťa, porozprávaj nám teraz, ako to vyzeralo, keď sa stretli takéto jednotky relatívne ľahšie odených Saracenov a krdlu bojových tankov v križiackom podaní. Veľmi dôležitým bolo, kde sa s touto jednotkou stretli. Pokiaľ mali Saraceni dostatok priestoru pre manévrovanie, nedostali sa do otvoreného stretu, kde by nakumulovali veľký počet ľudí na jednom mieste. Oni sa snažili rozdeliť tie sily, totiž to využiť tú svoju pohyblivosť človek môže iba v prípade, že sa má kam hýbať, samozrejme. A tým pádom sa snažili rozpohybovať križiakov. Oveľa ťažšie to bolo v prípade dobíjania miest a hradov, preto sa križiaci uchylovali od tej druhej polky 12. storočia, kedy začínajú byť vo výraznom oslabení voči Saracenom práve do hradov a do miest. Takže základom stratégie Saracenov rozbiť križiackú jednotku, ktorá je natecno, a aby sa to zmenilo na súboj muža proti mužovi, jednotlivé súboje, kde ľahší bojovník má oveľa väčšiu výhodu. Ako v ukážke môže byť aj vidno, v prípade menšieho počtu bojujúcich sa formácia nedá dobre udržať a tí ľahšie odení bojovníci sa snažia toho ťažšieho odeného nejakým spôsobom obísť alebo pripraviť ho o výhodu ochrany jeho zbroje. V podstate každý jeden malý súboj má takú vlastnú osobitú stratégiu, ktorá je usadená do tej celkovej stratégie, kedy sa snažíme tú nepriateľskú armádu pripraviť o jej výhody. A práve tá výhoda ochrany zbroje je bohužiaľ tá, o ktorú sa pripravuje človek najťažšie. Na druhú stranu zbroje boli ťažké a človek vie, že pokiaľ aj v lete bojuje, aj na Slovensku, tak mu vie byť teplo už len keď má na sebe tričko. Vieš si predstaviť, ako môže byť teplo v takejto zbroji. Ešte by som sa ťa spýtal, ako na feedback majiteľa týchto dvoch kolsilových zbraní, ktorý s nimi seká asi ako málo kto. Ako si s nimi spokojný? Musím povedať, že na začiatku som bol mierne rozpačitý, najmä z tohto Normana, ale to ide o to, že tá prvá skúsenosť s týmto Normanom bolo, keď som rozsekával starú kravu, ktorá mala naozaj veľmi masívne kosti. Potom, keď som aj porovnal s zbraniami, ktoré som vlastnil predtým, som zistil, že aj tie zbrane mali trošku problém preliesť cez tie 7-8 cm hrubé rebra. Keď som sekal ďalšie materiály, tak naozaj podarilo sa mi s touto zbraňou zoťať tela na jednu ránu. Má dobré vlastnosti a čo musím povedať, že ten materiál, ktorý si spomínal, je oveľa kvalitnejší než tie, ktoré boli už aj dobovo. A túto zbraň brúsim tak možno raz za pol roka a sekám s ňou pravidelne a sekám pravidelne cez kosti alebo aj rôzne iné materiály, nakoľko testujeme, čo
čo sa dá urobiť s ktoroukoľvek zbraňou. Rovnako aj šamšír, usadenie tých zbraní je pomerne dosť dobré. So skúsenosti s niektorými inými replikami mám tiež, že to usadenie časom najmä pri tých ránach do kosti povoluje, tak tieto zbrane stále veľmi dobre držia. Čo som prekvapený, lebo od začiatku som neveril tým kocitovým videám, kedy s tými zbraniami naozaj búchajú a stále im nič nie je. Tak naozaj tá zbraň dobre drží, obidve používam zhruba viac než 2 roky a stále sú v dobrom stave, teda no, pokiaľ neberieme ohľad na to, že sú trošku menej vyčistené. Ďakujem ti teda za predstavenie týchto krásnych mečov, ktoré tu máme. Pokiaľ ich máte chuť vidieť, u nás v Muničaku ich nájdete na pultoch.